Čaute ľudia, ja vás vítam u môjho nového videa a dneska sme tu na SGčka a ideme hrať Egg Wars. Nice, oni tu pridali solo, kámo, to som tak rád. Dobre, ideme si tu do týmu a ideme čakať. Nice, a kto tu je sám? No predsa ja, ty vole. Neviem, kto je ešte sám okrem mňa. Pozriem sa do tabulky. Ja som jediný sám, hej. Nice, to je super. Kámo, musím mať takéto nešťastie. Dobre, nazbieram si to obstávané, nejaké železo a idem do stredu. Idem do stredu. Dobre, obstávam si vajíčko. To mi určite nebude stačiť týchto 10 ironov. Dobre, kúpim si bloky a idem do stredu. Na armor nemám. Nice, kamera. A mne to ani nestačí do stredu, ty vole. No okej, tak idem ešte raz si kúpiť bloky, kamo. Lebo, kamo, ja už neviem, ako sa mám dostať do stredu. Ešte k tomu nemám armor. To si pekne krásne zapamätajte, že nemám armor. Kamo, potom ma tam zabil, ale nejdem spoilerovať ďalej. Okej. Prečo mám tak čierne, proste, tak čierne okolo? To sa deje asi. Kamo, ja som nevedel ísť do... Nice, kamo, 14 diamantov, ty vole. Kamo, kto je tu šťastkár? Čo som z toho? Dobre. Kamo, ja som si chcel priblížiť Airkom, ale no Lunar má asi nejaké nové aktivity. Už aktivity, ty vole. No ešte si aj hodím krumpáč, ty vole. Idem si to dať takto na poradie, lebo kamo, neviem čo. Ty vole. Nice, normálne môžem sypať money, ty vole. Môžem si tu sypať diamanty. Ja som nemal armor. No už vidíte, že prečo som povedal, že zapamätajte si to. OK, ideme ďalej. Kamo, poďme. Tu bude koľko dňa? 1, no nevadí, kamo, ale ja mám 28 diamantov, ty vole, no idem na bejsku. Kamo, nie že ma niekto zabije tu. A ja jediný budem mať diamant, či ironové veci, či? No niekto má už asi ironové veci, alebo diamantový pickaxe, ale... pickaxe, bože, meč! Ale ja budem asi jediný, ktorý má diamanty zatiaľ. Trošku si podkopem, pretože ja sa trošku bojím. Kamo. Na to, že som tu sám, tak idem si zombikám. Kamo, ja som ten generátor upgradeu 2-krát. Ty vole. No toto sa stane iba mne, ty vole. Kamo. Ach jaj. Dobre, ale máme diamantový meč. Ja som nemal armor. A zabil som toho týpka. Idem si zobrať pre istotu teraz armor, pretože, kamo, ja nechcem zomrieť s týmito dobrými vecami. Ale nezabudol som hrať Minecraft zase tak dlho, keď som nehral Minecraft. To som nezabudol hrať. Kámo, nice.
OK, idem si kúpiť nejaké lepšie veci. Tunak nie. Jablko, nie. Idem si kúpiť lepší armor. Prekúkol som si kožený, no nevadí, dobre. Tak ja som asi nejaký dobre, nič. A pekný armor. Ja mám taký Kámo, nie, oni idú z obidvoch strán. Kámo. Ja viem typku, že ide z druhej strany typek. Dobre, idem. Kamo. Ale on príde ku mňa a zničí mi vajce. No jasné, no čo som čakal. A už ide. Dobre. Punk. Kamo. Prosím, zhoď ho, ty vole. Nie, on mi zničil. Ježiš, no poď, bojuj. Nič, easy, úplne easy, ty vole. Poď, teba dám. Nice. Kamo. On bol posledný. Nice. Dobre, idem na jeho bejsku. Čo tam má, pozrieť sa. Ale on asi nebude mať zase dobré veci, podľa mňa, lebo mal maximálne tak ironový meč, čo je za goldy, takže on má určite zničené vajce. Kamo. A no jasne, nemá ani diamantový generátor. Skontrolujem, no jasné, že nemá vajce. No a kamo, on tu má toľko železa. Dobre, kamo, ja sa bojím, že zomriem. Dobre, idem si kúpiť nejaké lepšie veci. Perlu si kúpim, a prúd mám. Dobre. Vieš čo, diamantový pikek si idem kúpiť, hej, presne. Tak. Na ničenie. OK. Teraz idem na stred. Jeho. Nice. Dobre. OK. Ideme kamo? Dobre, tunak sú fialoví a modrí. Myslím. Fialoví a modrí ešte žijú. Okrem mňa, ktorého nepočítam. Akože žijem. Kámo. Dobre. Ty vole, moc help me. Oh shit. Hážem ender perlu, prosím. Dobre, tohoto zabijem. Určite zabijem. Poď. Easy. Čo? On ma zabil? Kámo, jak? Dobre, to bude koniec videa. Inakšie chcem ti povedať, daj odber. 1000 odhalenie. Daj odber. Nech máme aspoň tých 50 odberateľov. Už sa blížime k tej 50-ke, mohli by sme to dať. Dobre. Čus. Na věky zůstaneme stejný, na věky prodejný, nenapodobitelně dejný. Na první pohled je zřejmý, čeho máte nejmíň, peněz a slávy, dej mi. Nudíte se televize, je cesta ven, čumíte lidem do soukromí, jak si žijou svůj sen, do čeho zoufalí jdou, do čeho pro vás přijdou, z toho prachy vytáhnou, z vás jsme reality show. Nový merch je už v akcii, môžete ho kúpiť tu, alebo pôjdete dole do popisu a môžete si ho kúpiť. No a pekný deň prajem.